17 minút denne sledujeme televíznu reklamu. 80% ľudí sleduje televíznu reklamu a že vraj viac ako polovica sú práve tí mladí, ktorí sú od 16 do 34 rokov a že vraj sledujú televíznu reklamu. Pravdepodobne tento prieskum si zaplatili samotné televízie, aby mohli povzbudiť majiteľov firiem, aby viacej investovali budžetu z rozpočtu práve do televíznej reklamy a chápem, že televízna reklama naozaj zasahuje masového diváka. A podľa tohto prieskumu, že klesá čas, ktorý trávime sledovaním reklamy. Priatelia, napíšte mi do komentára, že keď začína reklama v televízii, čo vy práve vtedy robíte, pretože neverím, že zvýšite a pridáte zvuk, všetci si pekne sadnete a pozorne sledujete celý reklamný break. Takže pre mňa je vlastne absolútna irelevancia tých údajov, ktoré sa merajú v prieskume, pretože to, na čom naozaj záleží, je pozornosť a tá sa nedá zmerať. Čiže ak ide reklamný break, tak väčšina ľudí, podľa mojej skúsenosti, potvrďte mi v komentári, stíši zvuk, ak už aj nechá bežať, ide preč, ide na záchod, kde si zapína práve TikTok, práve Instagram Stories, kde si zapínajú ďalšie sociálne siete alebo si čítajú statusy na Facebooku alebo na Twitteri, na X. Čož chcem povedať, že aj keď sa zameria, že tá reklama beží a že kvázi ju pozerajú bez zvuku. Ak pozeráte z archívu, tak ju prebehnete. Väčšina z vás máte streamovacie platformy. Primárne si platíte za to, aby sa vám tá reklama nezobrazovala. Myslím si, že relevantnejšia otázka by bola aj pri prieskumoch, aj pri takej tej pravdivosti je, že kde je tá pozornosť človeka, keď začína televízna reklama. No a možno, že práve my urobíme náš vlastný prieskum, tu v komentároch mi píšete, že čo robíte vy, keď začína reklamný break v televízii, ak televíziu vôbec že pozeráte, takže spomente si na ten moment, kedy ste ju pozerali nie z archívu a začal reklamný break. Poďme si urobiť vlastný prieskum, myslím si, že bude relevantnejší, pretože ľudská pozornosť je presne to, čo potrebuje biznis ustriehnúť. Tam, kde je ľudská pozornosť, tam je biznis, preto je na sociálnych sieťach. Moje meno je Tami, ostávajte tu.